Tak takto si bezpečnosť detí pred školou asi nepredstavujeme. A preto sme sa v Trnave rozhodli s tým niečo urobiť. Trnava systematicky rekonštruuje školské areály a vlastne v rámci tohto projektu sme sa rozhodli, že zrekonštruujeme aj predpolie školskej zóny Gorkého, čo bude vlastne pilotný projekt vôbec v Trnave na teda naše pomery a skúsime ako keby spraviť naozaj jeden kvalitný verejný priestor, ktorý bude uprednostňovať vlastne deti a rodičov pri ich príchode do tej školy. Prešli sme si kolom dokola celého toho školského areálu, vidíme, aké sú slabé miesta, vidíme, čo ideme zlepšovať, s čím ideme hlavne pracovať. A my máme za úlohu spraviť z tejto školy veľmi bezpečné miesto už pri nástupe. Čiže budeme sa venovať nástupným priestorom, bezpečnému príchodu detí do školy, takže najlepšie je vlastne, keď to dieťa sa vie nerušene dostať bezpečne pešo, či už v kolektíve, alebo s rodičom, alebo aj samé, po bezpečnej trase až do predpolia školy. Čiže nadväznosť, pešie ťahy, chodník, cyklotrasa, vstup do areálu z viacerých miest, čiže aby tie deti mohli vstupovať do školského areálu bez nejakých bariér, bezbariérový detský prístup, práca so zeleňou, to bude veľmi dôležité. Tak sme vytvorili vlastne tieň, budeme sa snažiť zadržiavať dažďovú vodu aj zo strech tejto školy, lebo je tu pomerne veľa tých strech, lebo je to veľký areál. My sme vlastne pracovali dobre s dažďovou vodou a využívali ju v krajnej architektúre, ktorú tu budeme navrhovať. Celkovo chceme spraviť návrh a dostať sa do takého štádia, ako sa dá vytvoriť väzbový priestor medzi vstupom do základnej školy a okolitými ulicami. A zároveň vlastne sme sa v prvom rade pýtali najmä teda žiakov, študentov, aj materskej školy, aj základnej školy. Robili sme s nimi participácie, kde sme zberali vlastne ich nejaké poznatky alebo čo si vlastne o tom priestore myslia, čo by tu chceli mať. Ďalej sme sa pýtali aj učiteľského zboru a následne vlastne aj celej lokality, vlastne Tulipán a všetkých obyvateľov a vysvetľovali sme im, ako im vieme skvalitniť ten priestor v tej lokalite a vytvoriť proste naozaj jeden krásny verejný priestor, ktorý bude slúžiť nielen tým deťom, ale celej tej lokalite, čiže profitovať z toho proste budú viacerí.